V týchto dňoch sa v Holíči oficiálne začína tohtoročná letná turistická sezóna. Od 29. mája sú opäť sprístupnené viaceré kultúrne a iné pamiatky. Návštevníci však musia počítať s dodržiavaním stanovených hygienických opatrení. Otvárame zámok, začíname tak letnú turistickú sezónu. Zámok bude v tomto roku otvorený každý deň. To je od pondelka do nedele, to je novinka. Novinkou sú aj otváracie hodiny. Zámok v tomto roku je otvorený od 11. do 7. hodiny večer, s tým, že posledná prehliadka je o 6. Trochu zmenou je, že prehliadky nebudú s odborným výkladom z prievodcu, tak k tomuto sme museli pristúpiť na základe opatrení, ktoré v tomto roku nastali, ale každý návštevník dostane text a pôjde teda po prehliadkovej trase. Takto v tomto čase, teda od 11. do 7. bude otvorené aj turisticko-informačné centrum na ulici Zámocká. Zatvorené bude teda turisticko-informačné centrum na ulici Bratislavská 6. Čo ďalšie zaujímavosti a atrakcie okrem samotného zámku, ktoré budú teda od dnešného dňa sprístupnené? Už od minulého týždňa návštevníci sa mohli počunkovať po zámockých vodných valoch, tak môžu urobiť aj teda odnes v čase od 2. do 7. s tým, že posledná jazda je o 6. hodine a môže sa čunkovať piatok, sobotu a nedeľu. Taktiež od minulého týždňa je sprístupnená bylinková zahrada, ktorá je otvorená počas mesiaca jún od 2. do 7. taktiež piatok, sobotu, nedeľu. Takéto otváracie hodiny sú zatiaľ nastavené na mesiac jún. Podľa situácie, ktorá sa môže vyvinúť, tieto otváracie hodiny budeme upravovať a budeme o nich informovať aj návštevníkov. Čo by sme si povedali k ďalším pamiatkám, povedzme veterný mlyn, bude sprístupnený? Pravdepodobne nebude tomto roku, nakoľko začne prebiehať rekonštrukcia interiérov mlyna. O prípadných zmenách by sme teda informovali na stránke mesta Holíč. Ale zatiaľ môžeme návštevníkov informovať, že v tomto roku teda veterný mlyn sprístupnený nebude. V prípade návštev tých pre všetkým vnútorných priestorov zámku, prípadne aj pri členkovaní budú platiť alebo budete vyžadovať od návštevníkov dodržiavanie doteraz platných bezpečnostných a hygienických opatrení? Áno, návštevníci musia s týmito opatreniami počítať do turisticko-informačného centra, taktiež na zámok, na členkovanie alebo na bylinkovú záhradu. Musia prísť s rúškom alebo inou ochranou tváre. Musia si vydezinfikovať ruky. Táto dezinfekcia bude k dispozícii na všetkých našich prevádzkach. Taktiež sme museli pristúpiť k tomu, že do zámku môže ísť na jednu prehliadku maximálne 5 návštevníkov, s tým, že musia dodržiavať dvojmetrové odstupy. Taktiež na člnkovanie musia na jednu loďku ísť dvaja, buď to dospelí ľudia, alebo potom rodičia s deťmi. Keď to budú teda rodičia s deťmi, tak musí ich byť maximálne 4. Taktiež, keď prídu teda do turisticko-informačného centra, musia vstupovať po jednom, alebo potom, ak to bude rodiť s deťmi, tak tam teda budú dvaja. Viete povedať, v akom režime bude v prevádzke Zámocká kaviareň, respektíve Zámocká vináreň? Zámocká kaviareň je taktiež otvorená od pondelku do nedele, taktiež v čase od 11. zatiaľ teda do 7. hodiny. Ako to bude so vstupným? Budú tieto spomínané pamiatky sprístupnené zadarmo, alebo sa bude vybrať nejaké vstupné? Vzhľadom tomu, že návštevníci sa musia potýkať s rôznymi hygienickými obmedzeniami, tak sme sa rozhodli, že v tomto roku, alebo v tejto letnej turistickej sezóne, sú zámok, bylinková zahrada a členkovanie zdarma. K tomuto kroku sme pristúpili teda po zvážení všetkých aspektov, takže tento vstup zdarma je zatiaľ, je to v mesiacoch máj a jún. Všetky aktuálne informácie, aj vzhľadom na situáciu, ktorá sa môže rôzne vyvinúť, môžu návštevníci nájsť na stránke mesta Holíč www.holíč.sk pod záložkou TIK, kde sú všetky informácie uverejnené. Ešte by som upozornila, teda, že fungujeme len na ulici Zámocká až do septembra a fungujeme len na mailovom kontakte a na mobilnom čísle. Toto číslo nájdu návštevníci taktiež na stránkach mesta Holíč. V rámci tohtoročnej letnej sezóny si návštevníci Holíčskeho zámku budú môcť prezrieť aj novoinštalovanú výstavu v objekte tzv. Ľavého depozitu. Expozícia ponúka obrazy Holíčskej galérie, práce žiakov základnej umeleckej školy,
i mini expozíciu historických kostýmov.